Ahojte všetci, tak a ďalší rok nám ubehol ako voda a opäť tu mám pre vás top 10 výletov z roku 2022, ktoré rozdelí medzi turistické výlety, cyklistické výlety a viaferáta výlety. Teraz sa vám buď vpravo alebo vľavo zobrazí konkrétny zoznam, ktorý vám samozrejme uvediem dole do popisku videa, vrátane konkrétnych linkov na dané videá. Pohodlne sa usadte a začíname. Tip číslo 1. Brankov a Brankovský vodopád. Tento výlet v pohorí Nízkej Tatry vymyslel Parťák Roman, ktorý má toto okolie veľmi dobre pochodené. Jedného dňa mi navrhol, či by sme do tejto okolo lokality nezašli a neurobili video priamo pre vás. Samozrejme som ponuku akceptoval a musím z môjho pohľadu uznať, že ak sa vyberiete do tejto časti neprebádaných Nízkych Tatier, tak budete nadšení. Nestretnete tu veľa turistov, ak vôbec nejakých, a užijete si tu dostatok ľudu a krásnu prírodu s úžasnými výhľadmi do širokého okolia, spomene napríklad Veľkú Fatru, Hlavných hrebeníckých Tatier, Chočské vrchy, Západné Tatry, Vysoké Tatry a podobne. Brankovský vodopád je najvyšším vodopádom v Nízkych Tatrách a vrch Výčný Brankov sa vám odmení krásnymi spomenutými výhľadmi. Na trasu si vyhráte celý deň a zoberte si zo sebou dostatok vody. Na hrebení v prípade zlého počasia potom nájdete salaš, ktorý vám môže skutočne zachrániť aj život. Trasu vám potom uvedem dole do popisku videa a video sa vám ukáže v pravom hornom rohu. Tip číslo 2. Rozhľadňa na tlstej hore a hladký vrch. Pokiaľ máte radi výhľady z rozhľadní, tak tento výlet bude ako ušitý pre vás. Celá trasa začína v obci Tohňany a ukončenie ma v obci Zárieče, pričom budete prechádzať dvomi slovenskými pohoriami a ide o Biele Karpaty a Javorníky. Na trase nájdete dva významné body, a to práve spomenutú rozhľadňu na Tolstej hore, ktorá ponúka impozantné ďaleké výhľady na všetky svetové strany. Spomenie napríklad nedaleké vršacké bralá, české beskyry, javorníky, strážovské vrchy, malá fatra a podobne. Druhým významným bodom je práve hladký vrch, ktorý má lúčnatý charakter a odkryl vám krásny výhľad na obec Zubák, rozhľadňu Tostá hora, ale taktiež na dominantné vrchy bezprostredného okolia, akým je Kíčera 828 metrov a vrch Zrnová 854 metrov. Táto trasa patrí k tým ľahším turistickým trasám a je vhodná aj pre rodiny s deťmi. Videjko nájdete teraz v pravom hornom rohu a trasu vám uvediem dole do popisku videa. Typ číslo 3, vrch vysoká 995 metrov. Za touto turistikou je potrebné sa presunúť na strdné Slovensko, ktoré oplýva skutočne nádhernými horami. Na vrchol Vysokej sa viete dostať veľmi rýchlo hore dole po zelenej značke z obce Ľubietova, ale to je bolo veľmi monotónne. Z mojej strany vám odporúčam celý výlet zokruhovať s tým, že auto necháte odparkované v obci Ľubietova hneď pri hlavnej ceste. Trasa následne vedie cez vrch Lousy, ktorý ponúka perfektné výhľady na pohode poľana ľahko pohľadom nájdete hrb a ľubietovský vepor. Cestou môžete strknúť pasúce sa ovce miestneho baču, ktoré s panorámou poliany vytvárajú oku lahodiaci zážitok. Neskôr pod vrcholom vysoké nájdete bývalé hradisko a vrchol samotnej vysokej tvoria parádne skaly a množstvo čučoriedisk, ktorých kombinácia vytvára jednoznačne pútavú atmosféru. Nemôžno nespomenúť výhľady na hlavných hrebeníckých tatier, na spomenutú polianu, ale taktiež aj na pohorie vtáčnik. Videjko sa obrazí teraz v pravom hornom rohu. Typ číslo 4. Smrk a Lisa Hora v Českej republike. České beskydy som začal objavovať iba tento rok a poviem vám, že mi skutočne učarovali. Veľkou výhodou pre Slovákov je, že beskydy sa nachádzajú nedaleko hraníc s Českou republikou a sú neskutočne rozmanité. Tento tým na si viete zrealizovať za 2 dní, pričom v prvý deň môžete vybehnúť na Lysú Horu a druhý deň môže byť venovaný vrchu Smrk. Ubytovaní v obci Ostravice je potom na výber mnoho, takže je si z čoho vybrať. Lisa Hora je skvelý výhľadový vrchol s výhľadmi napríklad na smrk, na vrch knihyne, na skalku, vrch travný a podobne, s tým, že hore nájdete potom bufety na občerstvenie. Na vrchol sa viete samozrejme dostať aj na bicykli. Mne sa osobne páčil výstup z Malenovic po žltej a červenej turistickej značke a po ceste si môžete dať pivko v hospode u Veličku. Celý výlet na Lisu horu sa dá zokruhovať s tým, že za 70 korún českých na deň viete zaparkovať priamo pri hoteli bez ruč, kde viete platiť aj kartou. Menej komerčný je práve vrchol Smrku, kde nájdete občas nejaký ten výhľad, no oplýva ešte krajšími lesmi, ako je to v prípade Lisej hory. Vo všeobecnosti za mňa v ničom nezaostáva práve za spomenutou Lisou horou. Na Smrk sa viete dostať z obce Ostravice po červenej turistickej značke, s tým, že potom keď budete zostupovať, viete značku opustiť a pokračovať neznačene na vodopády bučacího potoka a poviem vám, že tieto stoja fakt za navštevu. Videjko sa vám zobrazí teraz v pravom hornom rohu a trasu nájdete v popise videa. Tip číslo 5. Hrebeňovka Oravice Dolný Kubín V tomto bode vám prvýkrát predstavím hrebeňovú turistiku na Orave, ktorá je stále v akomsi tieni masového turizmu, hoci jej príroda je úžasná. Táto trasa má začiatok v obci Oravice a ukončenie v Dolnom Kubíne. Počas 0. dňa sa viete dopraviť do Oravíc a prejsť až na Oravský Bielý potok, kde si môžete postaviť celtu, respektíve stan. Výhľady vám zabezpečia vrchy ako Skorušina, Javorková alebo Osly. Ďalší deň si prejete trasu s konštantnými výhľadmi na západné Tatry, ide o úsek od vrchu Machy až po obec Veľké Borové. Keď sa potom dostanete pred obec Malatina, tak výhľady na viacero slovenských poholí ako Chorské vrchy, Krivánska malá fatra, Západné Tatry, Nízke Tatry alebo Oravská Magura vám doslova vyrazia dých. Osobne okolie Malatina som si zamiloval a isto sa sem ešte v dohľadnej dobe vrátim. Druhý nosľah sa nachádza na Bačovom stolci kúsok nad obcom Malatina, ktorý ponúka taktiež skvelé výhľady a predstavuje top miesto, kde môžete prenocovať. V posledný deň zostupujete do nižších polôch smerom do Dolného Kubínu a okolité hory posupne s vami ešte putujú, no a záverečný pohľad na Kryvanskú malú fatru od mesta Dolný Kubín je skutočne bombový. Trasu nájdete v popise videa a videjko nájdete teraz v pravom hornom rohu. Tip číslo 6. Hrebeňovka Kisuckej vrchoviny pri tomto type sa presunieme z Oravy na Kisúce, pričom budeme obdivovať krásy Kisúckého hrebenia priamo v pohorí Kisúcká vrchovina. Ani tento dvojdňový výlet v ničom nezaostáva za spomínanou hrebenioukou na Orave. V prvý deň začíname v obci Krásno nad Kisúcov, kde sa viete dopraviť do vlakom. Počas dňa si prejdete cez vrchy ako je Šľapkov, Hladký vrch, s rozhľadňou Bartkov kopec, Černatín, z ktorého máte výhľad na Veľký a Malý Rosutec. Perfektným ukončením prvého dňa je impozantný výhľad od zvonice nad obcov Lutiše na celú panorámu Krinianskej malej Fatry. Pri zapadajúcom slnku je ten pohľad neopísateľný. Zvonica slúžia aj ako miesto na nocľach. Druhý deň sa už prechádza do niečo nižších polôh, kde častokrát prechádzate krásnymi hrebeňovými lúkami, ktoré veľmi dobre poslúžia aj na bicykel. Občerství sa môžete v obci Zástranie alebo Kotrčina Lúčka. Ako záverečným miestom s výhľadmi je práve vyhliadková väža Dubeň, kde môžete vidieť Lučanskú malú fatru, Strážovské vrchy, ale máte samozrejme výhľady aj na Kisuce. No a doprava je potom domov veľmi jednoduchá, keďže trasa má svoj koniec v meste Žilina. Videjko, klasika, hore vpravo sa objaví a trasa je v popise videa. Tip číslo 7. Cyklistika na slovensko-českom pohraničí. Keďže som vám zatiaľ odprezentoval iba pešie výlety, tak nastal čas na bike výlet, ktorý si pri jeho realizácii skutočne užijete. Doprava na miesta štartuje jednoduchá, pretože sa začína v Hornom Srni, kde vás dopraví aj vlak. Asfaltová cesta vás postupne dovedie na Vlársky prúsmy, kde odbočíte vľavo na červenú turistickú značku, ktorej sa budete držať až po smerovník Bašta rozcestí. Terén je na bike perfektný a stúpanie najskôr prebieha hladko a potom sa s tom postupne zvýši. <laughs> Ale to nejako zvládnete. Na hrebení výhľad nemáte, no prvý výhľad vám poskytne Luka na českej strane a do popisu videa vám uvidím jej súradnice. V červenej značky prejdete na žltú, následne sa držíte modrej, smer Žitkovský vrch. A práve Žitkovský vrch a ponúknete najlepšie výhľady dňa na českú stranu, malú fatru, strážovské vrchy, biele karpaty, ale aj na považský inovec. Samozrejme tie výhľady si treba nejako vybojovať poriadným krpálom. <laughs> V obci Žitkova sa viete občersviť a následne zjazdujete do starého Rozenkova. No a za starým Rozenkovom vás čaká poriadne dlhé stúpanie, no treba zatnúť zuby. Daným stúpaním sa potom osvietnete na hrebení Kikule a tie výhľady sú opäť fantastické. Následne sa už nachádzate na hranici so Slovenskou republikou a čaká vás zjazd do kocholnej veľčice a ten si ich skutočne užijete. Zjazdovať sa dá na MTBčku, na Graveli, takisto aj na cestiaku. Videjko teraz v pravom hornom rohu a trasa klasika v popise videa. Tip číslo 8. Kisucká cyklomagistrála No a pri bajku ešte chvíľku zostaneme, keďže teraz sa ocitneme v meste Byča a čaká nás trasa Kisuckej cyklomagistrály, ktorá v 95% je po asfalte. Osobne mi to však nevadilo, keďže prechádzate peknými úsekmi, no a to, čo je mimo asfaltu, tak tie úseky tiež stoja fakt za to. K tento výlet si viete rozdeliť na 3 dni s tým, že prvý deň máte úsek Byča Čaca, druhý deň je Čaca Vychylovka a tretí deň už mimo Kisuckej cyklomagistrály máte úsek Vychylovka Žaškov. Celá táto trasa vás prevedie veľkou časťou Kisúc a navštívite množstvo skvelých miest ako napríklad Vodná nádržnová Bystrica, Vychylovka, Kamenné gule Megoňky, Travers Veľkého polomu a podobne. Samozrejme musím spomenúť aj skvelé výhľady po ceste a ten najlepší výhľad na Krivánsku malú Fatru. Trasu Kisuckej cyklomagistrály je skvelé si obohatiť o úsek vychylovka žaškou, ako sme to spravili aj my a nebudete tento bonus ľutovať. Na trasu si vezmite určite MTV Vicigel, ktorý je v mnoho úsekoch mimo asfaltu fakt nutný. No a noslahy počas trasy sú dva, prvý je v Čaci v penzióne Jazz a druhý je na vychylovke Chata Vyhňa, ktorú vám odporúčam. Nachádza sa v krásnom prostredí a fakt stojí za to. Trasa, klasika v popise videa a videjko sa teraz zobrazí v pravom hornom rohu. Typ číslo 9. Via Ferrata Kysel, slovenský raj. Výber TOP 10 trošku obohatím o ďalšiu outdoorovú aktivitu a tým je Ferrata v slovenskom raji. S tým, že začiatok trasy a ukončenie trasy je v autokempingu podlesok. Na úvod si prejdete peknými úsekmi prílomu Hornádu po modrej značke, následne sa osvedíte na zelenej značke v kláštorskej rokline, ktorá je fakt veľmi pekná. Záverom spomínanej rokliny je kláštorisko, kde sa môžete občerstviť. Z kláštoriska nasleduje žiar pomerne strmý zostup po žltej značke smerom ku kyselu ústie, kde už pomaly vchádzate na Via Ferrata. Ferrata je vedená pozdĺž potoka Kysel a prechádzate veľmi peknými úsekmi, pričom najpútavejší je obrovský vodopád, kde prekonáte najviac výškových metrov na krátkom úseku, no stojí to za to. Z môjho pohľadu si, si som si Ferato užil a verím, že sa bude páčiť i vám, ktorí ste ju ešte neabsolvovali. Samozrejme, nezabudnite mať so sebou vždy patričnú výbavu pre tento typ aktivity. Súčasne som by som rád upozornil, že nikdy si neskracujte cestu mimo Ferratu cez strmé svahy nad ňou, keďže môžete omylom vyvolať pád kameňov a môže písť k vážnemu zraneniu či dokonca smrti. Túto situáciu sme zažili na ferate Martinské hole a preto na to upozorňujem. Keď opustíte feratu, tak vaše kroky budú viesť z malý kysel, kde panuje poriadna divočina a malý kysel vás dovedie ku rastestiu suchá Belá. No a povedali by ste si, že o tohto rastestia, že to už bude iba nuda, samozrejme opak je pravdou, môžete si požičať za 7 eur bicykle a užiť si zjazd na podlesok. Takže geniálne ukončenie výletu. Trasu potom nájdete v popise videa a videjko je v pravom hornom rohu. Tip číslo 10, hrebeňovka Lokca terchova. Z Feraty sa presúvame späť na pešiu turistiku, opäť sa ocitáme na Orave a predstavím vám ďalšiu hrebeňovú turistiku na spomínanej Orave. Parťáka Mareka som tentokrát vysielal za parťáka Miloša. Obom sa nám táto trasa páčila a veríme, že sa bude páčiť aj vám. V 0. deň sa viete dopraviť do obce Lokca s tým, že ešte prejete trasu ku Vasilevskej kaplnke, ktorá je vzdialená asi 5 km od štartu. Miestný prísrešok vám ponúkne svoje služby pre nocľah. Počas prvého dňa si prejdete krásnymi výhľadovými lúkami na Babiu horu, západné Tatry, Krivánsku malú fatru, nízke Tatry a neskôr zavítate do divočiny Paráču a neskôr Javorinky. Poviem vám, že keď chcete byť sám, tak toto je ideálna voľba. Prvý deň ukončujú salaše nad obcov Zázrivá, ktoré sú ideálnym miestom pre nocľah s pozorovaním západu slnka. Druhý deň prechádzate významnejšími bodmi ako je Kíčerka, Holešová skala, Mravečník, ktorý predstavuje záverečnú hradbu pred obcov Tierchova. Výhľady si na tejto trase užijete z Holešovej skaly a pod Mravečníkom pri smerovníku Káčerovci. Po náročnejšom stúpaní na Mravečník sa vám odkrie Krivánska malá fatra s oboma rozsudcami. Samozrejme potom príde tá nepríjemnejšia pasáž v podobe 400-metrového klesania do Tierchovej, ktoré našťastie aspoň trošku vykompenzuje zastávka pri terchovskom srdci, kde si môžete dať pivečko a pani, ktorá prevádzkuje tento stánok, je veľmi milá. No a doprava potom z Tierchove je veľmi jednoduchá, sadnete na bus smerom do Žiliny a je to. Trasu potom nájdete v popise videa a videjko sa objaví teraz v pravom hornom rohu. Tak a dostali sme sa na záver TOP 10, ktoré ukončila práve Orava. Ja verím, že vás tieto typy zaujali a budem rád, ak si tento typ nejaký zrealizujete v budúcnosti. V prípade, ak som na niečo zabudol, kľudne mi to napíšte dole do komentáru a odpíšem vám samozrejme na to. Podporiť vám môžete prostredníctvom lajku, zdieľania, komentáru, odberu kanálu alebo prostredníctvom portálu Kofi, ktorého link vám bude dole do popisku videa. Ďalšie top 10 bude v roku 2023 samozrejme. No a my sa potom najbližšie uvidíme pri nejakom videu z terénu. A takto na záver by som ešte dodal, užite si pekný zvyšok dňa. Ahojte!